Slovmatiku. Fofo, ktorý bude mať výkop. V tejto chvíli sa začal druhý zápas dnešného prvého hracieho dňa. Ako som spomínal, trénerom domáceho tímu je bývalý dlhoročný hráč, momentálne zranený Martin Rejžek, ktorý takisto ešte môže nastúpiť v zostave Slovmatiku Fofo. Rozhodcovia pre dnešný zápas Cédric Pélissier, to je Francúz, druhým rozhodcom je Slovinec Simon Todorovič, no a tretím rozhodcom pripraveným za čiarou je Gruzínec Arsen Nonikašvili. Časomeračom je slovenský známy futsalový rozhodca Mário Bohuň. Domáci začínajú tlakom, prvá strela, ktorá letí tesne vedľa futsalky Dušana Rafaja. Brankár Petrovský zasahovať nemusel, ale toto bude zrejme recept tej zhusenej obrane aj strely z diaľky. Áno, samozrejme, jeden z takých variantov je naozaj streľba zo strednej vzdialenosti a naozaj Dušan Rafaj, som rád, že to skúšal, lebo on má naozaj veľmi tvrdú strelu. V Slovmatiku sa udiali rôzne zmeny, už sme o tom hovorili v prvom stretnutí, pretože Vladko Ambrozek, generálny manažér tohto týmu, bol naším hosťom. Pripomenieme len, že po odchode Martina Grendára staršieho, ktorý odišiel do futsalového neba, sa veľa vecí v Slovmatiku zmenilo. Zmenil sa aj post trénera, takže zvládne Martin Rejžek túto úlohu. Ja si myslím, že áno. On je práve taký naozaj hráč, ktorý je momentálne zranený a ide Kauča, ktorý má túto schopnosť viesť tento tím. Má veľmi dobré skúsenosti a myslím si, že aj odozva zatiaľ je z kabiny veľmi pozitívna. Takže ja si myslím, že Rejžek sa zhostí svoje úlohy veľmi dobre. Jeho asistentom na lavičke Slovmatiku je Martin Čambal, ďalší vynikajúci futsalista, ktorý hrával za Slovmatik Fofo, potom trénoval v Nitre a vrátil sa teraz späť na lavičku Slovmatiku, takže zrejme je tam rovnaká chémia a nastavenie. Zo Slovmatiku odišli naozaj veľmi kvalitní futsalisti, doplnení boli mladými neznámymi menami. Aké šance má v tejto sezóne Slovmatik? Ja ich na úrovni slovenskej ligy stále považujem za vysokých favoritov, lebo ten káder bol pomerne široký a naozaj tých 8-9 hráčov, ktorí zostali, to je prakticky reprezentácia Slovenska. Boli doplnení mladšími hráčmi, rovnako talentovanými, to znamená, považujem Slovmatik za favorita na zisk titulu aj na budúci rok. Slovmatik Fofo je jednoznačne náš najúspešnejší tím. 10 majstrovských titulov ste zaokrúhlili spolu v minulej sezóne a vybojovali si tak právo na účinkovanie v Lige majstrov. Určite je dobre aj to, že sa hrá tu v Bratislave. Žreb tejto skupiny bol dobrý voči Slovmatiku? Všeobecne sme to zhodnotili, že naozaj sú aj horšie skupiny, napríklad tá v Dieri, ktorá mi pripomína rovno Elite Round, ale táto bratislavská, keď som videl zápas Eindhoven s fínskym majstrom, tak naozaj je to hrateľné pre nás a tá šanca na postup je veľmi vysoká. Aj ohlasy z kabiny, aj tréner sám povedal jednoznačne, že cieľom musí byť postup a myslím si, že je to reálna záležitosť postúpiť do Elite Round. Videli sme prvý faul na Tonka Brunovského, prvý akumulovaný faul hostí v prvom polčase. No a domáci môžu vymyslieť niečo. Zrejme na tej tvojej práci bude Martin Rejžek stavať, pretože to sa nedá nejako meniť celý systém toho mužstva z dňa na deň. Prípravu začal Slovmatik 3. augusta. Boli tam reprezentačné povinnosti, pretože sme mali pred sebou to play-off, žiaľ Bohu neúspešné, proti Azerbajdžanu, takže sme nepostúpili na majstrovstvá Európy. Verme, že sa nám to už konečne podarí a pôjdeme na majstrovstvá sveta. Ale teraz sa venujeme tomuto zápasu. Slovmatik začína tlakom. Je to typické hrať pre Slovmatik takto do zústenej obrany? Áno, sme na to zvyknutí, najmä v lige, že väčšina mužstiev ustupuje pred nami, ale toto je, pozor, aby sme si rozumeli, mužstvo je skúsené, náš oponent. Oni vedome dali obranu takú od polovičky s tým, že budú sa snažiť hrať na brejky a budeme si musieť dávať naozaj veľký pozor na to, aby nás nebrejkli. Najmä ich prvá štvorka
je veľmi schopná. Sú tam hráči, ktorí prišli z srbského Kragujevacu, aj tréner je tam, ktorý má naozaj veľké skúsenosti a tiež nás pozná. To znamená, že už teraz tie prvé minúty ukazujú, že áno, máme prevahu, ale veľký pozor si budeme musieť dávať na našeho súpera. Pripomeniem, že Železarec Skopje je naozaj už skúsený tím, ktorý získal 6-krát majstrovský titul v Macedónsku, no a predstavil sa nám v roku 2010 tu v Bratislave. Tých úspechov má naozaj veľmi veľa a zdá sa, že do tejto sezóny ešte posilnil. Takže postupujú dvaja. A videli sme prvý zápas, ktorý sme vysielali v priamo. Bolo veľkým prekvapením, že Fíni vyhrali. Áno, samozrejme, rankingovo je Eindhoven vyššie ako fínsky majster, ale mňa Fíni veľmi ako milo prekvapili. Boli futsalovejší, zaslúžene vyhrali. Mohli vyhrať aj vyšším rozdielom, ale len vďaka tomu, že nedávali gólové príležitosti, tak vyhrali iba o gól, ale je to zaslúžený výsledok a mňa Holanďania osobne trošku sklamali. Videli sme šancu domáceho tímu, to bol Gabriel Bartošek, ktorý strieľal z pravej strany. V prvom prípade zasiahol dobre brankár Petrovský a v druhom náš futsalista netrafil bránu. Takýto priebeh zápasu sa zrejme bude očakávať. Brndiar fantasticky teraz zakročil po strele hostujúceho Adriana Micevského. Scenár je narysovaný jasne, Slomatik bude útočiť doplník, zrejme bude veľmi dôležitý prvý strelený gól. Verme, že bude na strane Slovmatiku Fofo a že zafunguje potom tá balkánska mentalita, ak hráči alebo futsalisti prehrávajú, viacej otvárajú zadné vrátka a nechcú sa zmieriť s prehrou a to by mohla šanca streliť ďalšie góly. Brunovský. Vidíme naozaj, že Macedónci strážia vlastnú polovicu, nevystupuje nikto, nejdu do toho tradičného pressingu aj na súperovú polovicu, hrajú ten systém bránenia 1-3 a bude naozaj veľmi dôležité, aby sa v individuálnych súbojoch 1 na 1 dokázali hráči Slovmatiku presadiť. Brunovského prihrávka na Haľka a opäť tam zasiahol dobre defenzívny hráč. Jedna z možností je dať gól zo štandardnej situácie. Slomatik má silné, má niekoľko variácií. To znamená, ja osobne očakávam pri takom nejakom rovnovážnom hernom stave, že by naozaj z tej štandardnej situácie mohlo čosi padnúť, ak sa to dobre zahrá. Pozor teraz na prečíslenie súpera. Brunovský je tam sám, výborne zasiahol. Tak teraz krízová situácia pre nášho majstra. Ešte sa mi zdalo, že sa tam Brnia v bráne trošku šmykol. Ale nakoniec to dobre dopadlo, aj keď lopta od nášho hráča skončila za zadnou čiarou, bude z toho rohový kop. Áno, teraz nám to vlastne predviedli, že čo chcú hrať a vlastne skoro im to vyšlo. Zrazená strela, veľmi dobre tam zapracoval Marek Bahna. Ale lopta sa odrazila späť k nášmu súporovi. Aj takéto jednoduché riešenie volí brankár Petrovský, ak je pod tlakom. Bahna a Rafaj si vymenili loptu, Kozár. Na hrote sa pohybuje Mikita, ten už dlhodobo je vynikajúcim hráčom na hrote. Teraz sa dokázal Rafaj pretlačiť, obrovská šanca. Ladislav Mikita, kapitán Slovmatiku, ak by bol zasiahol tú loptu, mohol z toho byť vedúci gól. Mikita je skvelý pivot, pretože dokáže hrať chrbtom k bráne, dokáže rozdávať a pripravovať situácie na streľbu svojim spoluhráčom, no a ak sa naskytne šanca, aj sám dáva góly. Teraz Slomatik ako keby trošku pustil svojho súpera, ten v snahe niečo vymyslieť stráca loptu. Všimnite si, ako hráči Slovmatiku menia tempo hry. Ak nie je možné prihrávať, tak hrajú takú tú šírku, kedy si krajní hráči vymieňajú loptu a dvaja ďalší, ktorí sa pohybujú pred bránkovom priestore, sa snažia pohybom ukázať, aby dostali loptu.
Áno, obrana Železarcu veľmi aktívne vystupuje do hráča s loptou, to znamená hneď idú do prihrávky a nedávajú priestor ani čas tomu našemu hráčovi, aby mal dostatok času na nejakú rozohrávku, nejaké kombinácie. Takže chlapci si na to ale budú musieť zvyknúť a postupne verím, že nájdeme nejakú cestu, ako prekonať ich veľmi pozornú obranu. Vo futsale by bola asi samovražda hrať na 0-0, to jednoducho nie je možné, takže verme, že Slomatik časom nájde skuliny v defenzíve Macedóncov. Veľmi dôležitý bude vývoj zápasu, aby Slomatik neinkasoval gól z nejakého náhodného protiútoku. Teraz výborne zahraný signál, ešte Rafajová strela. Pozerám na rozhodcov, nie je tam signalizovaná výhoda, takže macedónsky hráč nezahral rukou, aj keď sa to v prvom momente zdalo. Pekná rýchla kombinácia, Kozár, ale opäť tam včas vletel proti nemu De Souza. Áno, ukazuje sa, že naozaj aj Železarec nás má veľmi dobre prečítaných, lebo už niekoľko kombinácií, ktoré sú typické pre nás, čítajú, zachytávajú pohyb, nie je to pre nich žiadna novinka. Takže tá špionáž funguje. Videli ste aj teraz štandardná situácia, presne to, čo som povedal, priame ohrozenie brány. Z tohoto vidím, že by sme mohli dať nejaký gólik. Perfektne tam trafil loptu Marek Bahna z voleja pri rohovom kope. To sú nacvičené situácie. Ladislav Mikita otvára skóre. Tak, Slomatik ukazuje signál za signálom. Ten prvý nevyšiel, ale druhý áno. Áno, tak to je to, čo sme povedali a proste naozaj štandardné situácie vo futsale vyzerajú, že sú naozaj veľmi kľúčovou záležitosťou a kto sa tomu venuje, jednoducho sa mu to potom vráti aj v takéto podobe. Myslím si, že toto je ideálny čas pre Slomatik, kedy strelil gól, aby neprišla nejaká nervozita na tenisky, pretože ak dlho útočíte, brankár sa rozchytá, nepomáha žiaden signál a to môže priniesť nervozitu, lenže streliť gól vlastne na začiatku zápasu je vždy veľkým impulzom. Áno, je to dobré, samozrejme, vývoj zápasu je v takomto momente veľmi dôležitý a verím, že chlapci sa upokoja ešte viac a treba povedať, že Slomatik má množstvo už veľmi skúsených hráčov, aj keď sme na reprezentačnej úrovni nehrali na majstrovstvách Európy či majstrovstvách sveta. To jediné nám určite chýba a mrzí nás to, ale na klubovej úrovni Slomatik pravidelne už postupoval do Elite Round. 7-krát sa dostal medzi 16 najlepších európskych tímov. Momentálne mu patrí 7. priečka, čo sa týka rankingu klubov, a to je naozaj záruka kvality. Keď pozeráme na mená, tak niektorí sa venujú futsalu na najvyššej úrovni už možno 10 rokov a viac. áno. Takže to sa musí odzrkadliť. Áno, práve aj tie skúsenosti by mali hrať nejakú tú rolu vo výkone týchto mužstiev. To znamená, že neverím, že super má toľko skúsených hráčov ako my. Áno, oni majú tú jednu štvorku veľmi silnú, ale už keď poprestriedávajú, tak už očakávam, že by to naozaj mohlo byť hrateľnejšie a tá kvalita už potom trošku ustúpi. Haľko fauloval a to je prvý akumulovaný faul Slovmatiku Fofo, ale prichádza skoro po 7 minútach, takže nehrozí žiadna taká situácia, že by súper mohol kopať desinu. Teraz chybná prihrávka, veľmi dobre Haľko čítal hru. Predvídať pri bránení, to je veľmi dôležité, a potom niekedy hrať aj naslepo v kombináciách smerom dopredu, ktorá prekvapí súpera, to Slovmatik Fofo vie. Potom by mohli rozprávať viaceré týmy, nielen v slovenskej extralíge, ale aj na medzinárodnej úrovni. Anton Brunovský, ale zdalo sa, že tá lopta ešte obtrela nohu nášho hráča a tak budú pri lopte hráči Železarecu Skopje. Z môjho pohľadu tento zápas určite o 2 levely vyššia úroveň ako ten prvý. Áno, tak toto sú dve mužstva, ktoré postúpia podľa mňa do ďalšieho kola. Predsa len fínsky majster a majster Holandska, mám pocit, že z toho, čo som videl, že zaostávajú takticky, technicky, skúsenosťami. Mám pocit, že tieto dve mužstva sú tie, ktoré postúpia z tejto skupiny.
Preto sa stretávajú na úvod, pretože Železárec Skopje musel hrať aj pred kvalifikáciu. Tam si hravo poradil a postúpil. Pozor teraz na príležitosť hostí, vyrovnané 1-1. Tam na chvíľu hráči Slovmatiku úplne zabudli na Gligorova. No a ten strelou možno z 8 metrov dáva gól. Áno, bolo tam trošku zaváhanie, tiež štandardná situácia. Otvorila sa tam prihrávka, ktorú okamžite využili a nekrytý hráč zakončoval. Škoda. Matúš Kiovský posúval loptu na Brunovského, ten stráca a opäť sú tu hráči hostí. S dvomi hráčmi tam boli pred bránou kombinovaní. Slovmatik sa stačil vrátiť späť, ale vždy je nepríjemné, ak sa súper pohybuje v takejto vzdialenosti tých 6 až 8 metrov od brány. To sú ideálne strelecké pozície. Brankár v podstate, ak ho lopta netrafí, musí reflexívne zareagovať, aby takú strelu vyrazil. Áno. Kozár. Bahna sa už k lopte nedostal. Opäť kombinácia hostí zastavená čistým spôsobom. O tých balkánskych tímoch je známe, že majú niekedy problémy s disciplínou, často debatujú s rozhodcami, ale zatiaľ Železárec Skopje je veľmi disciplinovaný, čo sa týka tejto oblasti. Žiadne protesty hráčov, naozaj venujú sa hre a zatiaľ je to veľmi kompaktný výkon proti nášmu majstrovi. Áno, pracujú zrejme aj oni na ten, vedia asi o tej svojej slabine a zrejme na tom pracujú takisto. Teraz je práve tá štvorica hráčov Železaru Skopje na palubovke, o ktorej hovoril Jan Janík. Áno, a oni sú práve sebavedomí, lebo my sme s Kragovecom hrali niekoľkokrát a sme ich nikdy neporazili. Skôr naopak sme prehrali tuším 2-krát v Elite Round. To znamená, že oni si voči nám teda naozaj veria. Ale naozaj nie je to ten Kragujevac, ktorý bol, čiže ten Železárec predsa len má tam aj svojich hráčov, ale tam sú zase reprezentanti, tak, ktorí majú tiež skúsenosti z medzinárodného futsalu. To znamená, ten mančaft zatiaľ vyzerá opticky veľmi dobre. Ďalší nacvičený signál, trošku to mal na dlhú nohu Dušan Rafaj. Ak môžeme porovnať defenzívu na jednej a na druhej strane, vidíte, že hráči Slovmatiku s dvomi hráčmi na súperovej polovici dostávajú hosti pod tlak. Kozár získal čistým spôsobom loptu. Nikita. Pokus vysunúť Kozára nevychádza domácemu tímu. Tam bolo vidieť, ako sa hostujúci Krstevský ani nepohol od Kozára. Teraz náznak prečísania 3-2 zo strany domácich. Tá prihrávka už trafila brániaceho hráča. Je zaujímavé sledovať lavičku Skopje. Každý obranný zákrok, každá dobrá prihrávka je ocenená spoluhráčmi. Tá lavička žije. To je veľmi dôležité. To je veľmi dôležité pre hráčov, ktorí hrajú. Oni cítia tú energiu, ktorá vychádza z tej lavičky a možno by bolo lepšie, alebo možno by bolo dobre, keby aj naša lavička žila trošku takýmto spôsobom, lebo to naozaj tým hráčom pomáha. Veľmi dobre to teraz vymýšľal Kozár, strelou k bližšej žrdi. Na poslednú chvíľu tam Petrovský strčil nohu k bližšej žrdi. Situácia 2 proti 2, to je nepríjemné. Kozár tam nepokryl Micevského. A Adrián Micevský dáva druhý gól.
Áno, z našej štandardnej situácii a zase som mal pocit, že presne vedeli, ako hráme tento signál, lebo zavreli tú prihrávku, ktorá mala ísť na zadnú tyč a prakticky z toho po strate lopty z rýchleho breaku nám dali gól, takže treba si dávať na to naozaj pozor aj pri našich štandardných situáciách. Zdalo sa, že Bartošek bol faulovaný, ale rozhodcovia usúdili inak. Slomatik získal loptu. Haľko pripravoval pozíciu pre Kijovského. Prvý polčas sa prehúpol do svojej druhej polovice. Slomatik potrebuje čo najrýchlejšie vyrovnať. Teraz vidíme skvelú prácu na pivote, ktorú robil Gabo Bartošek. A znova až traja hráči sa vyrojili dopredu. No. Tak time by už mal brať tréner. Lebo už nám to tu horí pod nohami. Opäť to bol Adrián Micevský, ktorý mohol v páde zakončovať. Nie, tak to bol s 11-kou Todorovský. A akoby lavička Slomatiku počula svojho bývalého trénera. Je tu oddychový čas, ktorý si domáci tréner berie. Veľmi správne vybratý time, lebo naozaj nie je možné, aby za minútu išli takto oni do dvoch čistých šancí. Nemáme moc pripravené akcie, chce to väčšiu trpezlivosť trochu, upokojiť sa, lebo príliš sa mi zdá, že po prvej, po druhej prihrávke už chceme hrať predfinálnu prihrávku a nie je to pripravené. To znamená, že naozaj treba sa upokojiť, hrať svoju hru a práve teraz by mal ísť do toho ten pocit, že teda nejaké skúsenosti, máme sa o čo oprieť a snáď to budeme vidieť. Naopak super je nabudený, to znamená, že bude to teraz taká skúška, ako zvládneme tieto minúty ďalšie. V každom prípade má Slomatik veľmi koncentrovaného a skúseného súpera proti sebe hneď v úvodnom zápase štvrtej skupiny Main Round, ktorá sa hrá tu v Bratislave v Handaréne. Tak uvidíme, Martin Rejžek, čo poradil svojim zverencom. Jedna vec sú samozrejme rady trénera a druhá zrealizovať to na palubovke, pretože súper reaguje okamžite na pohyb lopty a pohyb hráčov. Haľková strela. Ten priestor je poriadne zhustený pred Petrovským. A nedorozumenie na strane nášho majstra. Ešte šťastie, že tam Kijovský strčil nohu do tej strely Gligorova. Tentokrát Brndiar videl pokus Rangotová a zámerne púšťal loptu vedľa. Brunovský. Vidíme ten typický výrivý pohyb, ktorý majú hráči vo futsale. Teraz Kolmica na Bartošeka. Ten robí priestor Kijovskému. Veľmi dobre tu urobil Bartošek. Škoda, že tá prihrávka nebola presnejšia na Haľka. Toto je možno recept, keď sa presadí 1 na 1 a v zápätí pripraviť streleckú pozíciu inému hráčovi. Áno, treba povedať, že nemáme až tak typického hráča, i keď Matúš Kijovský je taký hráč, ktorý skúša hru 1 na 1, ale my sme skôr známejší tým, že ideme cez Slomatik je známejší tým, že hrá cez kombinácie. Veľmi veľa. Áno, hra 1 na 1 je veľmi dôležitá vo futsale a tých hráčov tam na takúto hru nemáme až tak veľa. Videli sme ďalší jednoduchý signál pri rohovom kope. Zakončoval De Souza. Netrafil bránu, ale bola to nebezpečná situácia. Ak sa vrátime trošku do minulosti, takým rozdielovým hráčom bol určite Várady, ktorý dokázal v situáciách 1 na 1 obísť hráča, tvrdo vystreliť. Bol to hráč, ktorý dával dôležité góly. Škoda, že zranenie
a predčasné ukončenie kariéry znemožnilo Varadimu aj dnes hrať tu vo farbách Slovmatiku. Tak jednoznačne Varady je alebo bol mimoriadny zjav slovenského futsalu a celé roky z neho ťažil Slomatik reprezentácia. Ja sa len čudujem, že takýto hráč nehral nejakú Európsku ligu, lebo parametre mal vynikajúce. Práve hra 1 na 1, to bola svetová úroveň. Ťažil z obrovského zrýchlenia, ktoré mal z miesta, to bolo naozaj neuveriteľné. Na 5 metroch, keď obišiel protihráča, dokázal mu dať fóra 3 metre. Áno. A keď mal loptu na nohe, ešte bol vpredu o myšlienku, naozaj vynikajúci futsalista. Áno, on mal kvalitnú, veľmi kvalitnú prihrávku, takú nemá nikto, a strelu samozrejme. No a hra 1 na 1, čiže 3 veci a vynikajúce, na vynikajúcej úrovni. To znamená, veľa gólových situácií pripravil, stiahol na seba hráčov, museli ho zdvojovať a tak ďalej, čiže dneska takého hráča nemáme. Bol to potom Zdeněk Sláma, keď sme ho mali v mužstve, ten to dokázal, ale ten proste už v tomto mužstve dneska nie je, to znamená, mal by to niekto nahradiť, ale zatiaľ takto výrazné osobnosti v hre 1 na 1 jednoducho zatiaľ Slomatik nemá. Dá sa zrejme očakávať, že trošku sa aj omladí. Pozor na šancu, ktorú majú naši hráči. Tak Mikita teraz nemal trošku športového šťastia. Petrovský s veľkou námahou zastavil tú strelu, ktorá mu prepadala za chrbát, ale dokázal zareagovať včas. Neuveriteľná šanca na vyrovnanie. Áno, práve Marek Bahna tam prekonal cez čiaru hráča, to je to, o čom sa tu stále bavíme. A hneď bola z toho šanca gólová. To znamená, áno, je to návod, ako proste ísť do tej obrany. To znamená, ako Marek Bahna predviedol, že cez tú čiaru si to hodil a už tam bolo prečíslenie. Takže toto je ono, o toto nám ide. Pískaný faul. Previnil sa s 8 Martin Zdráhal. Druhý akumulovaný faul Slovmatiku Fofo. Jednoznačne je náš majster v častejšom držaní lopty a je až neuveriteľné, ako čisto dokáže železarec Skopje brániť. Má zatiaľ jeden načítaný akumulovaný faul za 14 minút. To je naozaj výborná bilancia. V úvodzovkách nepanikária hráči v zelených dresoch, vždy dokážu správne zareagovať vzadu, aj keď samozrejme Slomatik si vytvára šance. Možno aj pani Šťastena sadne na domáce futsalky. Ale je to samozrejme umenie hráčov v zápase. To, čo odovzdajú, to, čo majú natrénované, možno trošku kreativity z vlastnej strany, to rozhoduje zápasy. Levesky. Tečovaná lopta. No, tak sme si teraz vydýchli. Nechtiac tam zrážal Kijovský loptu smerom k vlastnej bráne. Brndiar bol absolútne bezmocný, pretože lopta preletela oblúkom ponad brankára Slovmatiku Fofo. Áno, oni si trpezlivo čakajú na nejakú našu chybu. A okamžite idú traja do brejku, čiže... Škoda, že teraz neprihrával Matúš Kijovský na ľavú stranu, kde bol Brunovský. Prvýkrát sa mi zdalo, že Skopje prepadlo v obrane a bolo tam náznak prečíslenia. Áno. Aj toto je pomôcka, ak je brankár pod tiesňou, respektíve pod tlakom a nemá komu, všetci hráči sú pokrytí, tak radšej odhodí v podstate loptu preč, len aby sa nepískalo proti brankárovi v nejakom nebezpečnom území. Opäť Slomatik posúva celú štvoricu hráčov, vytvára tlak na súpera, ktorý okamžite stráca loptu. Anton Brunovský, hráč RCS Košice, ktorý keď prišiel študovať do Bratislavy, tak najskôr išiel na hosťovanie do Slovmatiku Fofo. Práve on bol jeden z hráčov, ktorí zastavili tú dominanciu Slovmatiku. V roku 2009 RCS Košice získal majstrovský titul a Brunovský bol jeden z hráčov, ktorí sa tešili v košickom drese z majstrovského titulu. Bola to veľmi zaujímavá finálová séria a Slovmatik
dokázal na vlastnom ihrisku v rozhodujúcom 5. zápase prehrať, respektíve Košičania si vybojovali titul tu v Bratislave v 5. rozhodujúcom zápase a vyhrali tú sériu 3-2. Celých 5 minút do konca prvého polčasu. Slovomatik opäť v držaní lopty. Haľko. Zblokovaná prihrávka a nakoniec z toho vyťažili Macedónci. Out. Ferida Auguši. Robil macedónsky hráč chybu, ale loptu sme nezískali. Až v tejto chvíli po nepresnej prihrávke na Martina Todorovského. Kozár, ten takisto hrával v košickom drese. Po príchode do Bratislavy sa vypracoval na reprezentanta, veľmi spoľahlivý hráč, ktorý dokáže burcovať mužstvo. Rafaj. Opäť to hľadanie skulinky v defenzíve Macedóncov. Bahna. Trošku mu v rozhodujúcej chvíli lopta odskočila od nohy a už to využil brániaci hráč na to, aby odkopol loptu do rohu. Nie je to jednoduché hrať proti takejto zhustenej štvorici pred vlastnou bránou. K tomu sa ešte pridáva spoľahlivý Petrovský v bráne. Áno, jeden postreh, proste sú to vysokí hráči, ktorí proste zachytávajú naozaj tie prihrávky, ktoré by mali smerovať možno na pivota. A sťažuje nám to proste v tom Lesen Wow jednoducho takúto poslednú prihrávku. Tam vidím trošku, že máme problém, tam už niekoľkokrát sme stratili loptu a super Veru išiel do breakov nebezpečných, takže veľký pozor na toto. Ivan Božovič si berie oddychový čas. Určite tam postrehol nejaké chybičky, hlavne v tom bránení, ale Slovomatik bude ďalej zbrojiť, bude tlačiť, bude hrať nátlakový futsal, pretože s takýmto stavom sa určite domáci hráči nezmieria. Pozeráme sa na fragmenty hry z prvého polčasu. Tam je práve tá situácia, kedy Bahnovi možno 10 cm lopta odskočila. Toto sú breakové situácie. Sú veľmi nebezpeční. To proste naozaj veľký pozor, lebo to vidieť, že sú to chladnokrvní hráči. A jednoducho vidieť, že tieto prečíslenia majú v celku dobre zvládnuté a našťastie dneska im to až tak nevychádza. Bude to fuška, no. Tak po oddychovom čase zakladajú hostia svoj protiútok po ľavej strane. Videli sme perfektné krytie lopty zo strany macedónskeho hráča. Výborná individuálna akcia. Daniel de Souza, prezývaný Dani. Brazílčan, ktorý predvedol svoje umenie teraz. Kľúčový hráč. Videli sme to v tej práci s loptou, ako dokázal sa uvoľniť možno na milimetri štvorcovom. Teraz výborne Kozár čítal hru. Rafaj skúša to sám, ale tam už bol zdvojený. A Bahna prerušuje akciu súpera. Opäť Duvčan Rafaj. Nikita sa pohybuje smerom k bráne.
Kozár tam technicky chcel prestrčiť loptu na Rafaja. V tých rozhodujúcich chvíľach ako keby aj šťastená bola naklonená nášmu súperovi. Toto ak by prešlo, mohla z toho byť nebezpečná situácia. Videli sme, ako Mikita sa pripravoval na zakončenie, pretože predvída to, že lopta môže smerovať do toho priestoru. Teraz Ladislav Mikita. Rozsiahnutie hry na ľavú stranu a zápätí zblokovaná strela. Na hráčoch Slovmatiku vidieť enormnú snahu vyrovnať. Kozár odchádza a namiesto neho prichádza Kijovský. Znova možno 2 cm letela lopta za chrbát Ladislava Mikitu. Ak by bližšie išla k nemu, mohlo z toho byť zakončenie. Takto si Slovmatik pripisuje tretí akumulovaný faul. Výborne Haľko. Kijovský. A opäť doplní. Grigorov už vytlačil tú loptu za bočnú čiaru. Nádherná prihrávka, tak to je obrovská škoda. Fantasticky tam Brunovský našiel miesto, ale pochválime aj hráča, ktorú mu prihrával presne na milimeter medzi dvoch brániacich hráčov. Brunovský je teraz mimo hry na chvíľočku, ale sú tam ďalší hráči, ktorí vyplňajú priestor. Haľko zblokoval tú loptu. Pozrime sa ešte raz. Nacvičený signál. Neuveriteľne zareagoval Petrovský, pretože tam bolo vidieť Brunovský, ako cieľene chcel obísť brankára a zasúvať loptu do prázdnej brány. Áno, výborne to chlapci zahrali až na tú koncovku. V tej akcii sa skutočne nedá nič vyčítať, možno len to, že ak by špičkou nadvihoval okolo ležiaceho brankára Brunovský, už mohlo byť vyrovnané. Áno. Ale po dlhšej dobe čistá gólová príležitosť Slovmatiku Fofo. To môže trošku rozhodiť súpera z tej koncentrácie. Blíži sa koniec prvého polčasu a Macedónci pod tlakom odkopávajú loptu. Do takejto situácie išiel Martin Zdráhal ako posledný hráč. Veľmi riskantné. Brunovský smeroval prihrávku na Haľka. Zaujímavé je sledovať aj komunikáciu hráčov na hracej ploche. Pretože ak sa uvoľní priestor, okamžite tam zbieha hráč, ktorý je najbližšie. Tak sa nedá nejak predvídať, kade by sa dalo prečísliť, respektíve kade, ktorým priestorom by sa dalo prebiť pred Petrovského bránu. Tu vidíme to klasické držanie lopty vo futsale a zápätí kolma prihrávka. Železarec nemá čo vymýšľať, čo sa týka taktiky, takto môže dosiahnuť nejaký dobrý výsledok. Škoda teraz Bahna veľmi dobre zabojoval v súboji s Mičevským. Ale lopta smerovala na súperové tenisky. Je tu záver prvého polčasu. Pri lopte Železarec Skopje, súper nášho Slovmatiku Fofo Bratislava v prvom vzájomnom zápase na main round 4. skupiny futsalovej ligy majstrov. Po prvom polčase stav 1-2. V 6. minúte Mikita otvoril skóre, všetko vyzeralo v poriadku, Slovmatik hral nátlakový futsal,
Ale hostia potom v priebehu 2 minút, najskôr v 8. vyrovnal Gligorov a v 10. Micevský strelil druhý gól a odtedy platí tento stav, pretože dnes s mojím hosťom Jánom Janíkom, ktorý spolu komentuje tento zápas, sme konštatovali, že Železarec Skopje podáva jeden veľmi kompaktný výkon. No a Slomatik Fofo musí v druhom polčase niečo zmeniť, respektíve vymyslieť také kombinácie, na čo Macedónci nezareagujú. Kozár. Výmena lopty s Rafajom. Na pravej strane je Haľko a Mikita. To je prvá štvorka Slovmatiku Fofo, ktorá je momentálne na palubovke. Kozár hľadal Haľka pred bránkoviskom. Tá prihrávka, možno jej chýbalo pol metra na presnosti. Hostia, ktorí hrajú v zelených dresoch, sa snažia hrať čo najjednoduchšie. Pozorne brániť, vyrážať do brejkov. No a v prvom polčase im to vyšlo dvakrát. V závere prvého polčasu mal Brunovský veľkú príležitosť po skvelej prihrávke, ale zasiahol brankár Petrovský. Haľko. Opäť veľmi pružne sa pohybujú hráči v defenzíve. Teraz mala prihrávka smerovať na pravú stranu. Tam mal nabiehať buď Haľko alebo Rafaj. Nikita naslepo posúval loptu. Pozor na opačnej strane, Brndiar v zákroku. Áno, Brndiar ukazuje, že má formu. Aj v zápasoch proti Azerbajdžanu mal niekoľko skvelých zákrokov a teraz takisto drží Slomatik v hre. Dlhoročnou stabilnou jednotkou bol Mário Gašparovič. Dnes ho vydávame aj na lavičke. Je to možno dôsledok nejakej generačnej výmeny na brankárskom poste? Toto celkom neviem. Ja som týchto brankárov striedal. V každom zápase hral teda niekto iný, lebo mal som dvoch špičkových brankárov. No a teraz zrejme formu má asi lepšiu teraz Brndiar momentálne, ale Mário sa vždycky tak na jeseň, október, november zase rozchytá a bude to ten Mário, na ktorého sme boli zvyknutí. Výborná kombinácia, škoda, že teraz Bartošek zabudol loptu za sebou a je to potrestané. Kapitán Zoran Leveský dáva gól. Už predtým sa mi zdalo, že sa Bartošek šmykol tu na kraji. Možno tam bola nejaká mokrá škvrna, ale toto je veľká škoda. Tu sme mali my do prečíslenia a fatálna chyba. V tomto je futsal krásny, ale aj krutý. Nedáš, dostaneš, tu funguje oveľa viac ako v iných športoch. Pretože každý náznak príležitosti, keď sa hráči rútia smerom k súperovej bráne, nasleduje strata lopty a vrátiť sa včas dozadu a zablokovať súperovú akciu býva niekedy veľmi zložité. 1-3 z pohľadu nášho úradujúceho majstra. V podobných situáciách sme už boli v takýchto zápasoch a aj sa nám podarilo tieto zápasy otočiť. Ja stále chcem veriť, že aj dneska to tak bude, ale naozaj tieto breaky, ktoré má súper, už sa nesmú vyskytovať a naopak musíme byť efektívni. Možno Peťo Haľko, keby sa dostal do nejakej šance, tak verím, že by ju premenil. Bartošek z ľavého krídla napálil loptu špicom a Petrovský končekami prstov vyráža na rohový kop. Ešte dostatok času, je 17 minút, o 2 góly vo futsale veľa neznamená, i keď je to už dosť také... Je to tam!
Opäť po rohovom kope Kijovský triafa presne, keď si upravil pozíciu ešte na ľavačku, oklamal tak brániaceho hráča. No a vidíme gól, ktorý dáva novú nádej pre Slovomatic Fofo v dnešnom zápase. Dobre, že prišiel tak rýchlo tento gól, dostal nás znova do hry. Slovomatic poznáme, že každá maličkosť, každý malý impuls dokáže hráčov naštartovať na tú najvyššiu úroveň. Či to bolo pod tvojim vedením, verme, že aj teraz v tejto sezóne to bude a súperi o tom vedia, že po futsale môže padnúť za 1 minútu aj 3 góly. Áno. Čiže nič nie je stratené. To pre divákov, ktorí až tak často tento šport nesledujú. Pozor teraz na akciu hostí. Vynikajúci brandiar. Strela po zemi. Ľavačkou Daniel De Souza. Veľmi dobre vedel, čo robí. Pozeral sa úplne do iného priestoru a prišla strela. Veľmi nebezpečná, ale brandiar bol včas na zemi. Macedónci to skúšajú kolmou prihrávkou a znova tam bola trošku trhlinka v defenzíve Slovomaticu, pretože Adrian Micevský, ten už jeden gól dal za Skopje v dnešnom zápase. Tam mal pohodlne a veľa času na to, aby spracoval loptu. Rozmyslel si, čo chce urobiť. Pripomínam výsledok prvého zápasu, v ktorom Sievi Futsal, to je fínsky majster, porazil FC Eindhoven z Holandska 5-3. Zajtra pokračuje táto skupina ďalším programom. Od 15:30 sa stretne Železarec Skopje s Eindhovenom. No a Slovomatic bude hrať proti Sievi Futsal. Ten zápas začína o 18. hodine. Srdečne ste pozvaní sledovať obidva priame prenosy na internetovej televízii Husté TV. Krásna prihrávka, tam je Haľko! Pekne ho našiel Peťo Kozár. Úžasný prehľad Peťa Haľka, to je naozaj rodený kanonier. Videli sme, ako si všimol, že brankár Petrovský vykrýva spodnú časť brány a tak hneď z voleja sa snažil zakončovať do hornej časti brány. V ruchovom mikrofóne ste mohli začuť, ako Kozár dával signál svojim spoluhráčom, signál Košice. Teraz. Rafajová príležitosť. Rozhodcovia tam zrejme videli faul. Áno, načítaný pre Železárec Skopje. Po dlhšom čase sa nám podarilo takto pekne otvoriť tú obranu. Mali sme prečíslenie, ale nevyšlo to. Ne? Opäť výborné uvoľnenie. Toto je veľmi dôležitý, ten timing prihrávky. Áno. Tam veľmi dobre reagoval Mikita nacvičenou formou. Najskôr si pohybom odtiahol hráča smerom k bráne, potom sa uvoľnil od brány a tá prihrávka prišla presne včas a na milimeter presne. Áno, to je to umenie toho signálu vlastne. Všetko zladiť, zosynchronizovať. Škoda, že Mikita nedal svoj druhý gól v zápase. Toto už je väčší risk. Kozár chcel vysunúť Rafaja. Áno, tak Slovomatic vysunul obranu, idú už do toho vysokého pressingu. Budem pozorovať, ako sa s tým super vyrovná. Škoda, že sa teraz Haľkovi nepodarilo trošku pribrzdiť tú loptu, ktorá smerovala na Rafaja. Ona mala ísť po zemi, tá lopta. On mu dal polovysokú a nevedel to dobre spracovať a posunúť na zbiehajúceho Rafaja.
Dobrú kopacú techniku ukázal brankár Petrovský, ktorý dlhým pasom našiel Grigorova. Aj, škoda to. Kozár sa v nehodný moment dotáčal. A to využil brániaci Martin Todorovský. Je to také ticho pred búrkou, kedy sa hrá taktický futsal. Ak by Brunovský teraz dáva loptu z prvej, mohla z toho byť šanca. Vyhratý súboj, poď Koza! A Brunovského zápätí bomba, ktorá zostrelila súpera. No, Slomatik poriadne zrýchlil hru. Škoda, že teraz nedokázal túto šancu využiť Peter Kozár. Potrebné ošetrenie priamo na hracej ploche. Myslím, že tam leží Martin Todorovský, ktorý schytal tú strelu loptou priamo do hlavy. Ešte raz ten zaujímavý moment na palubovke. Myslím si, že hráči Slovatiku sa snažia, skúsme chlapcov povzbudiť. Kopka mala smerovať na nabiehajúceho Kijovského. Videli sme tam jasný pokus Bartošeka. Posunul loptu do ľavého krídla. Opäť Gabo Bartošek. Ďalší vynikajúci pivot Kijovského, strela vedľa. Toto je práca Mikitu v tej prvej štvorici a Bartoška v druhej štvorici, kedy naozaj musí udržať súpera na chrbte, zakryť si loptu tak, aby mu ju nevypichol a ešte mať hlavu hore, aby videl nabiehajúcich hráčov, ktorí môžu zakončovať. Brunovský, Kijovský a vpredu je Bartošek a spolu s nimi Marek Bahna. Tomu možno chýbali milimetre, aby sa dostal Matúš Kijovský do šance. Videli ste, ako Bartošek ukazoval rukou, že chce loptu pod pravú nohu. Bahna si to neskoro všimol, pretože Bartošek už robil pohyb smerom na túto stranu. Kijovský včas a dobre postavený, aj toto je dobrá práca Matúša Kijovského v obrane. Kijovský odzbrojený. Igor Leovský, toho absolútne nevidíme vpredu, ten vždy robí tú čiernu robotu. Chyba v rozohrávke, toto je šanca pre Slomatik. Marek Bahna už bol pod tlakom. Vybiehal brankár Petrovský a ešte sa tam stiahol aj Levesky. Áno, už prichádzajú šance, tak veríme, že tá efektivita ešte bude. Možno už je tá obrana preťažená, točí 6-7 hráčov, čiže fyzicky uvidíme, ako to zvládnu naši superi. Nedá sa hrať bez chyby celý zápas, možno má Železarec Skopie v rukách a v nohách a v tele aj cestu do Bratislavy, aj to by mohlo zohrať v závere. Slomatik ten volil spôsob prípravy na tento turnaj taký, že sa zavreli hráči v hale Púchove v tréningovom centre a tam 4 dní nacvičovali rôzne veci za zavretými dverami, aj to je súčasť taktiky, pretože Slomatik má množstvo reprezentantov a tí boli
samozrejme k dispozícii Marianovi Berkimu, nášmu reprezentačnému trénerovi, pretože tam bol ten veľmi dôležitý dvojzápas s Azerbajdžanom, takže vlastne celý september a predtým bol ešte turnaj V4 Vyšegrádskej štvorky, kde sa pravidelne zúčastňuje naše Ačko a aj reprezentanti do 21 rokov, ktorých na tomto turnaji viedol práve Ján Janík. Bahna. A znova stupňujeme tempo, áno, stupňujeme tempo, už ideme do zakončenia. Znova tá úprava pravidiel. Levesky teraz išiel do skozu. Ešte podľa, ak by som to povedal v úvodzovkách, starých vecí by to nesmel. Bol by sa pískal faul. Teraz už to možné je. Hráč môže ísť do skozu, ale musí hrať čisto. Kijovský. Ešte pretlačí loptu na Mikitu. Ten dáva dozadu pomocnú. Rafaj. Kijovský nemal tam veľa priestoru. Zdá sa, že hostia sa už sústredujú len na odkopávanie lopty do bezpečia, ale na tvárach macedónskeho majstra už vidieť náznaky únavy. To by mohol Slomatik využiť. Na to sa trochu spolieham aj ja, že v tej fyzickej únave, že odídu tí najkvalitnejší. Budú musieť striedať a snáď cez tú ďalšiu štvorku by sa niečo dalo dosiahnuť. Na postup treba 6 bodov. To nie je žiadne tajomstvo, aj ak by dnes Slomatik prehral. Nebol by ešte bez šance, ale veríme, že sa tak nestane. Kozárova strela. Zdalo sa mi, že tam si trošku macedónsky hráč pomáhal rukami. Rozhodca bol veľmi blízko, ale nepískal sa faul. Cedric Pelissier a to je Francúz a Slovinec Simon Todorovič. To sú rozhodcovia dnešného súboja. Slomatik opäť v tom vysokom pressingu s 3 hráčmi. Akcia súpera skončila ešte na vlastnej polovici. 10 minút, Slobodik prehráva 2-3, ale myslím, že nič nie je stratené, takže poďme, skúsme pasienky pozbudiť našho slovenského šampióna. Teraz to bude korektné, teraz im pomôžeme. Tvrdý, ale férový súboj medzi Kozárom a Aguším. Znova pokus o nacvičenú kombináciu. Haľková strela končí na brániacich nohách. Haľko pod tlakom. Nakoniec odkopáva loptu. Bolo vidieť, ako hostujúci Krstevský išiel za ním. Tak nakoniec out pre Slomatik, tam bol zrejme teč pri Haľkovom odkope. Rozhodcovia zatiaľ veľmi pozorní. Ešte to stihne Haľko, áno. Bartošek. Gabriel Bartošek je veľmi silný v hre 1 proti 1. Ešte príležitosť. Haľková strela. To bol čistý zákrok Kozára. Daniel de Souza veľmi nervózne teraz reagoval smerom k rozhodcovi. Nikdy sa to nevypláca hráčom. Hej, Slomatik už ide do takého rizika, do koncovky. Nesmú stratiť teraz loptu vpredu. Bartošek urobil všetko dobré. Bahna, ak by lepšie trafil loptu, mohlo už byť vyrovnané. Škoda, chýba tomu naozaj po finálnej prihrávke možno lepšie zakončenie. Niekedy chýba milimeter, niekedy väčší pokoj strelca. Ale verme, že to príde. A zdá sa, že Slomatik už našiel nejaké malé dieročky v defenzíve Macedóncov.
Áno, je to evidentné, že proste tých pokusov streleckých je tam ďaleko viacej, aj do šanci sa dostávajú oproti prvému polčasu, je to zjavné. Vidíme macedónskeho trénera, ako si žiada oddychový čas a zrejme bude pripomínať svojim hráčom hlavne defenzívu. Slomatik mal v posledných 2 minútach možno 2, možno 3 dobré príležitosti. Určite Kozár, určite Bahna. Dá sa čakať, že ak by sa dlhšie stav nemenil, tak Slomatik pristúpi k tomu, že bude hrať s 5 hráčmi. Áno, to je jasné, ale záleží na tom, kedy sa odhodlá k tomuto, lebo keď je to o gól, tak nemusí to hrať 6-7 minút do konca zápasu. Môže k tomu pristúpiť nejaké 3-4 minúty. Počítam, že asi takto bude. Možno 5. A uvidíme. Uvidíme. Viem, že natrénované to majú. Ide o to samozrejme, ako to vyjde. Je to výhoda, je tam o jedného hráča naviac, ale zrejme super tréner tam postaví tých najskúsenejších hráčov. To znamená, nebude to tiež celkom jednoduché ich prekonať, ale je to situácia, ktorú opakujem, z ktorej padajú góly a môže to byť ešte na záver napínavé. Povedzme si, že Martinovi Rejžekovi robí asistenta Martin Čambal. Ten tým ostatných ľudí okolo Slovmatiku sa nezmenil. Generálny manažer je Vladimír Ambrozek, kondičný tréner Matej Vlašič, fyzioterapeut Daniel Klačko, no a trénerom legenda Slovmatiku Igor Blaško. Doktorom, áno. Presná prihrávka na Bartošeka, strata lopty. Ale teraz výborne vystúpil Bahna, aspoň na chvíľu zastavil ten útok. V zápätí Slomatik získava loptu, škoda, Bahna si ju dal ďaleko od nohy. Pozor na 3 hráčov z Kopie, ktorí sú teraz vpredu. Výborne zblokoval Bartošek tú strelu. Micevský bol v dobrej pozícii. Naozaj je úžasné sledovať, ako milimetre rozhodujú o tom, či pôjde mužstvo do brejku, alebo stratí loptu a má prečíslenie super. Presne, to sú tie detaily, o ktorých hovoríme aj vo futbale, vo futsale, že či tá prihrávka, ktorá má sledovať na pivota, či ide presne do nohy, áno. A keď nejde a ide ich dosť veľa tých prihrávok mimo práve, tak potom nemôžete zakončiť tú akciu. A práve dneska sa mi zdá, že nám chýba ten detail v tej kvalitnejšej prihrávke. Predfinálnej alebo finálnej. Toto je taká slabina dneska, toto nám nevychádza, ale z dôvodov, že naozaj proti nám stojí zdatný super. Brunovský bol teraz zdvojený a super získal out. Kijovský zareagoval veľmi dobre na tú prihrávku, ktorá smerovala na Igora Leovského. Zdá sa, že už Martin Rejžek zredukoval tú zostavu len na 8 ľudí, ktorí sa točia. Nevidíme Zdráhala na hracej ploche. Áno, ten mal tuším iba jedno striedanie. Ale myslím si, že správne, že vyťažuje iba tých najskúsenejších hráčov. Nie je žiadnym tajomstvom, že 8 hráčov v podstate odohrá celý zápas bez toho, že by boli nejako enormne preťažení. Kedy vydávame napríklad v Extralige, že aj s menším počtom hráčov nastúpi tým. Hej, aj teraz, keď sa bude gradovať, tak môže tiež ísť na 6, na 7 hráčov, aby tam boli takí, ktorí majú práve najlepšiu formu, aby nesedeli na lavičke, to znamená častejšie striedania. Ale zatiaľ to strieda mechanicky po štvorkách, čo je v poriadku. Dušan Rafaj s vynikajúcou strelou, teraz páli! Toto je ono. Petrovský vyťahuje skvelý zákrok, ale pozor, zdá sa, že sa tam macedónsky brankár zranil. Buď to je krč, alebo členok ľavej nohy, respektíve koleno. Pozrieme, čo sa tam stalo. V každom prípade to bolo nezavinené.
Teraz si Rafaj nádherne pripravil pozíciu na pravačku a jeho bomba letela možno do vinkla brány Skopje. Fantasticky trafená lopta, ale videli sme doslova Robinsonáda v podaní Antónia Petrovského. Samozrejme, že brankárovi Skopje neželáme nič zlého, nech sa bojuje bez zranenia, nech sa nič vážnejšie nestane, ale ak by musel Petrovský striedať, to by bola v tejto fáze zápasu veľká strata pre Skopje. V každom prípade táto prestávka asi skôr pomôže našemu súperovi. No zdá sa, že tam lekár hostí vyšetruje koleno. Alebo lítkový sval. Lítkový sval, on dostal ako keby krč. Môže sa stať, že mohol aj dojsť nejakému natrhnutiu, pretože práve z ľavej nohy sa odrážal brankár Petrovský a bol to naozaj zákrok, ktorý až takto často nevidíme. Brankár vo futsale, to je istá kombinácia futbalu a hádzanej. Tam brankári nerobia takéto Robinsonády, ako sme videli teraz. Hej. No a vidíme, že bude zrejme potrebné striedanie. Už sa tam rozcvičuje druhý gólman, tým je Miroslav Todorovský, pretože Petrovský zrejme nie je schopný pokračovať v zápase. Možno je to zase na druhej strane aj taktický variant. Videl brankár, že je preťažená obrana. No, ja si skôr myslím, že to tak bude. I keď nie, samozrejme nechcem vstúpať do svedomia, ale nie, je to vážne. Je to vážne. Tak zrejme nejaké svalové zranenie. Áno, bolo to hneď po tom zákroku bolo vidieť, že ten brankár okamžite ako zareagoval na bolesť a vyzerá, že to skôr bude nejaké natrhnuté alebo natiahnuté. Takže sme mu krivdili a je to naozaj zranenie. Tak nakoniec to nebude avizovaný Miroslav Todorovský, ale s 19-kou Ilčo Udovaliev, ktorý sa postaví do brány. Samozrejme, že každý tím má 3 brankárov. Haľko netrafil ideálne loptu. Opäť Slomatik skúsil ten klasický signál, odtiahnutie na prednú žrt a lopta vysokým oblúkom posunutá na zadnú a tam je strelec, ktorý ak to trafí, tak to zvolia ideálne. Je to naozaj veľmi nebezpečné. Brndiar si poradil, výborne hrá nohou, podobne ako Mário Gašparovič. Teraz trošku Macedónci otvorili obranu, to by mohol Slomatik využiť. Kozárova strela nad. Tuto v tejto časti hry sa mi zdá, že nám naozaj chýba Drahovský, ktorý odišiel do dieru. To bol hráč, ktorý dokázal prečísliť, dať tomu nejakú myšlienku, niečo navyše. A to nám chýba zatiaľ. To sa ukazuje, že tá jeho hra má veľký prínos pre mužstvo a v ňom sme strátili hráča, ktorý toto dokázal. A to nám dneska chýba. Nie je žiadnym tajomstvom, že oproti minulým rokom sa rozpočet Slomatiku Fofo znížil. Čiže zrejme hráči, ktorí majú vyššiu kvalitu a môžu dostať viac peňazí inde, tak odchádzajú za lepšími podmienkami. To je trhový mechanizmus a nevyhne sa tomu ani futsal. Áno. Takže Slomatik nemohol udržať všetkých tých najkvalitnejších hráčov. Áno, hlavne prišli ponuky. Oni vedeli, že sa sezóna dokončí a že potom tí hráči niektorí pôjdu za lepšími podmienkami. No, je to smutné samozrejme a je to škoda, ale to je realita života. Chybná rozohrávka brankára Udovalieva. Poznáme presnú výkonnosť. Gól! To je Halko. Teraz som chcel povedať, že nepoznáme presnú výkonnosť obidvoch brankárov, ale Petrovský chýba bráni a toto Slomatik využije. 3 nepresné strely, ale prvá medzi žrde končí v bráne. Peter Haľko ukazuje, aký je to excelentný strelec. 35. minúta a brankár Udovaliev, ktorý prišiel, si ani nesiahol na loptu a inkasuje gól.
Výborná strela, výborne to Peťo trafil, on má vynikajúcu kopacú techniku a perfektne to trafil. Len teraz sa nezblázniť. Zrazu sa úplne mení situácia, škoda teraz. Nikita to zobral na seba, Haľko bol opäť výborne postavený v bránkovisku. Teraz idú kľúčové situácie, obidve mužstva sú plné adrenalínu a najbližšia šanca rozhodne o tom, podľa mňa. To znamená, treba to ustať. Emočne to treba ustať, aby sme v návale nejaké eufórie neurobili nejakú chybu. Akoby v tom oddychovom čase macedónsky tréner trošku povedal hráčom, aby vysunuli tú obranu viacej hore, pretože videli sme aj teraz, dvaja hráči boli na súperovej polovici, to predtým nebolo. Celý prvý polčas striktne dodržiavali rozostavenie na vlastnej polovici. A Slomatik vyrovnal. Uvidíme, ako sa bude vyvíjať zápas ďalej. V každom prípade vyrovnať dvojgólové manko je veľká sprúha, hlavne psychická na tým. Ja som to za stavu 3-1 hovoril, že Slomatik už niekoľko zápasov takto dokázal otočiť. A dneska sa to zatiaľ stala skutočnosťou. Je dobré, že Slomatik chce vyhrať tento zápas, lebo vidie to, že ostali v tom vysokom pressingu, to znamená, idú za výhrou a to je sympatické. Mňa trošku mrzí, že nemá Slomatik Fofo väčšiu podporu divákov, pretože Arena je zaplnená možno ani nie do polovice. Neviem, či dneska sa nehrá hokej, či nehrá Slovan. Tak nie. Nie? Ja aj Slovan neviem, ale Liga naša Extraliga sa určite nehrá. To nie, ale mám pocit, že je KHLK dneska a tam zrejme tiež nejakí ľudia išli. Predsa takýto futsal sa vidí raz za 5 rokov, ako to ukazuje Slomatik Fofo, pretože práve po 5 rokoch organizuje. Teraz trošku zaváhal podľa mňa brankár, ktorý mal vybiehať. Je neistý. Dostal gól, prakticky nesiahol si na loptu, to znamená, jeho psychika nie je teraz na vysokej úrovni. Jasne tečovali hráči z Skopje, takže Slomatik bude zahrávať rohový kop. Ďalší teč hráča v zelenom drese. Brunovský mal trošku ďalej k lopte ako súper. Bude z toho out pre Skopje. Bartošek fauloval. Je to prvý faul, takže nie je to žiadny problém. Sú 4 minúty do konca, čiže naozaj chlapci môžu hrať aj trošku do tela. Ďalej od brany samozrejme. A toto bol taký taktický faul. Pre mňa je to trošku prekvapením, veď hrá sa oveľa, že tak málo faulujú jeden či druhý tím. Predsa tie súboje sú na hrane, nikto neodtiahne nohu. Hrajú proti sebe dve technické mužstva. Pozor na prečíslenie. Prerušená hra a ďalší z hráčov Železarecu Skopje leží a tenkrát je to asi ten klasický výron. Ešte raz sme videli ten súboj. Rozhodcovia ho posúdili ako čistý, tam nebolo zavinenie zo strany hráča Slovmatiku. Zranený hráča Skopje s číslom 4 Ivan Krstevský. Vyzerá to, že zle došlapol a poprosím potlesk pre tohto hráča. Toto vyzerá podľa mňa ešte horšie ako zranenie brankára Petrovského. No a tam zrejme chcel zastaviť pohyb a urobil si poriadny výron. Áno, Gabo Bartošek je tvrdý chlapík a on neuhne jednoducho z toho súboja.
ozýva sa aj bratislavské publikum, ktoré samozrejme fandí Slovmatiku. Haľko. Opäť tá situácia, kedy Haľko dával do pohybu Kozárovi, ten stál na mieste. A to už sa nedá stihnúť, ak hráč zastaví. Haľko výborne čítal teraz hru. Nikita ustal súboj. Kozár. Nikita. Haľko si naráža loptu a strieľa. Je to gól! Ladislav Nikita dáva 4. gól Slovmatiku Fofo. Tak je to fantázia. Ale Mikita Haľko hrávajú niekoľko rokov a podobných gólov, podobných situácií dali už niekoľko. Zo 4 gólov Slovmatiku Fofo strelila prvá štvorica 3. Aj to hovorí o tejto sile, ktorú má Slovmatik Fofo v prvej štvorici. Brankár opäť vyšakovaný, ale tu by som brankárovi žiadnu vinu nedával. Toto bola strela možno zo 6 metrov a presne umiestnená k žrdi. Hostia v novej situácii prehrávajú v závere o gól. Teraz strela, ktorá smerovala na bránu. Pozorný Brndiar, ktorý mal oveľa menej práce ako obidvaja brankári Železarecu z Skopje. Teraz opäť Brndiar chytá strelu. A hostia začínajú s pressingom. Haľko. No a čakám, že kedy začnú aj oni hrať powerplay. Zatiaľ sa tam nič nedieje na lavičke u nich. Riešia skôr zranených hráčov. Brankár ľaduje Lítko a ďalší hráč pravý členok, takže hotový Lazaret na lavičke Železarecu Skopje. Ale treba povedať, že Slovmatik v tom nemá naozaj žiadnu vinu. No a aktivita sa presúva na hráčov v zelených dresoch. No, už sú pripravení na powerplay. Udovaliev púšťal loptu. Pozrieme sa, kapitán tímu Zoran Leveský má biely dres, taký ako majú brankári, s číslom 2. Takže každú chvíľu, ak sa posunie hra pred Brndiara, dá sa očakávať, že hostia pošlú 5. hráča na palubovku. V takomto prípade, keď hrá Slovmatik s loptou, to samozrejme je veľmi veľký risk. Teraz ukazuje Slovmatik to, aký je silný v držaní lopty. Haľkova ďalšia šanca. Ale časomiera postúpila necelé 2 minúty pred koncom tohto zápasu. Out pre Slovmatik Fofo. Náš úradujúci majster sa teraz nesmie v úvodzovkách zblázniť, nesmie hrať hore-dole so súperom. Radšej držať loptu, ísť do krajov. A teraz vidíme, prvýkrát naskakuje Zoran Leveský na hraciu plochu. Takže 5 hráči Železarecu Skopje sú na palubovke a brána je prázdna. Typické postavenie hráča, ktorý supluje brankára, nejde do stredu, aby nebol tlačený na vlastnú polovicu, ale stavia sa viac na kraj. Tam samozrejme na superovej polovici môže neobmedzene manévrovať s loptou. Slovmatik v tom postavení, ktoré zabezpečuje, aby sa hráči mohli presúvať tam, kde je lopta. Skvelá Nikitová práca. Perfektne prikrytá lopta, super musel kopnúť do lopty a tým pádom je to out pre Slovmatik. Oddychový čas si berie Martin Rejžek pre dvojicu Rejžek-Čambal. Je toto krst ohňom, naozaj im nezávidím nastupovať bez nejakého ostrejšieho zápasu rovno do main round, kde sa všeobecne očakáva postup. Tak to je aj pre trénerov asi poriadna psychická záťaž. Áno, ale pomôžu mu samozrejme hráči, lebo tí hráči tie skúsenosti majú nahraté.
a má sa ten tréner o čo oprieť, samozrejme. Teraz je dobré, že zobral time, lebo si môže postaviť tú bráňacú štvorku, s ktorou to má zrejme tú defenzívu nacvičenú. Povedať chlapcom pár vecí z hľadiska, neviem, koľko nám ostáva, asi 50 sekúnd. Viac ako minúta. Viac ako minúta, takže teraz nám myslím si, že časomiera dobre. odratáva time, takže minúta je 7 sekúnd. Hej. Áno, už tam má postavených tých 4 hráčov, ktorí by mali najlepšie ovládať bránenie hry powerplay. Vidíme teraz kombináciu, nie je na pivote Mikitale, ale Bartošek, ktorý je mohutnejší, rýchlejší, tým pádom môže viacej pomôcť v defenzíve. Je tam Brunovský, veľmi skúsený hráč, ktorý robí v obrane Rafaj. A je tam ešte Kozár, veľký srdciar bojovník, takže to je štvorica hráčov Slovmatiku. Áno, teraz škoda, že sme tak rýchlo odozdali loptu, nevyšiel nám jeden signál a zbytočne sme dali ľahko loptu superovi a minútu teraz sa budeme brániť. Leveský už je samozrejme na hracej ploche a Železárec ide do rizika s 5 hráčmi. Máme tam dobrých bráňacích hráčov, ja verím teda, že to ustojíme. Po takom oťukávaní a výmene lopty prišlo zrýchlenie, ale Kozár veľmi dobre zareagoval. Dani je nebezpečný, podľa mňa na ňoho budú hrať. Teraz pokus Cesele, ihrisko, je to gól, je! Áno, Brunovský presne ovláda túto pozíciu, zachytiť túto prihrávku a aj minulý rok na Elite Round dal takto dvakrát gól azerbajdžanskému majstrovi. Ak si niekto myslí, že je to jednoduchá vec, trafiť cez celé ihrisko do brány prázdnej, tak to naozaj nie je jednoduché. A nebudú sa už ani pokúšať, lebo nechce riskovať ďalšie góly, lebo ide aj o skóre. To znamená, asi sa zmieril s tým, že prehra o 2 góly a nechce náhodou dostať ešte nejaký ďalší, lebo ešte očakajú 2 zápasy. Cesta do Elite Round vedie asi pre Železárec Skopje cez ďalších 2 súperov. To si uvedomil aj tréner. Tak nabitej skupine, respektíve tak málo zápasov, kde hrá len každý s každým, je dôležitý každúčky gól. Slomatik teraz rutinérsky čaká na záverečnú sirénu, ktorá prichádza a povedzme si, že náš majster, aj keď väčšinu času prehrával, nakoniec víťazí 5-3 a začína túto štvrtú skupinu víťazstvom. Áno, ukázal Slomatik svoju veľkosť, prehráva 3-1, super, vyzeral veľmi dobre. Boli tam šance nejaké, ustali sme to, najmä v druhom polčase vystupňovali tempo, začali sa tvoriť šance a naozaj videli sme jeden zaujímavý zápas.